Vyražame na ryby, čaute. Zakývaj, taťko. A zatiaľ sme iba s domu vyrazili. Ešte do obchodu nakúpiť. Ešte na farmu. Vyvenčiť tieto teliatka naše krásne. Však. No, konvotke sa darí. Už tu treba zase kosiť pomedzi riadky. Sa to balíme. Konečne. Je 16:30. Tak snáď ideme o 5:00 vyložení. Nahodené o 5:30. Takže sme už v Fotovanskej zátoke. Museli sme si to zaplatiť 20 € za jedného do Rýcky. Tuto chytálky na filtrovky, zatiaľ kaprika. Ja mám nahodené na rybku, na zobáčika. A v podstate ma berie so sebou iba kvôli spríjemneniu večera. Už som mu pripravila lóžu. A už iba čakáme. Ale je tu naozaj nádherne. Krásna zátoka. Dobre, takže na zubáčika, alebo teda na dravca. Dávame rybku s háčikom. Počkaj. Zabudla dať Janica. Olovko. Prvá ryba. Čo to bude? Až to bude? Vyplo. Vyplo? Všetko odhryzlo. Odtrhlo, tak to mohla byť možno šťuka. Ale pekné to bolo. Jaj, škoda. Píp. No. Škoda toho nepremeneného záberu. Ale koľko sme tu? Také 2 hodinky, 2,5 hodinky. A záber bola aj ryba. Bohužiaľ nám to odhryzlo respektíve. Takže uvidíme, či ešte niečo príde, že by sme vám vedeli ukázať nejakú tú rybku. Čo to tu robíme? Nalievame nejaký džiník. Noc bude veselá. Komáre nás žerú. Však ocino. Ocino, ale asi ti berie. Dobre. Super. Konečne prvá rybka. Čo to je? Trubáč. Juj, zveťa, ušiel. Páčik. Ide pod nožku. Malý žobček, zobáčik. Podaril sa aspoň zobáčik. 60. Dobre, takže podarilo sa nám ďalšia rybka. Zubáčik. To nevadí, že to je šťučka, aha. Šťučka. Tam je podložka. Človek už balí a nie je veľká, má možno 40, ale dobre.
nie prvá, ale tohto roku tvoja prvá však. Chcem dať prečo podberák. Dobre. Troška bojové podmienky, takže musíme ju hodiť. Už je preč. Už ideme to. Chytili sme aspoň niečo, mali sme zábery aj na kaprovku, ale nepodarilo sa nám to premeniť. A chytili sme jedného zubáčika, taká 55-ka, druhý bol 60-ka. A šťuka, ani sme ju nemerali, ale taká menšia šťuka. Okolo 40 mala. Pekná. Moja prvá v tomto roku. A 2 kapre mi zaliezli okamžite do kríkov, takže tam som nemal šancu. No tak v pohode na to, že sme prišli večera, odchádzame, je teraz 7:15 ráno, lebo už Nevydržali sme kvôli komárov. detičky prídu domov. No čaute, pred nami traktores, či bager, či čo to je.